Čaute ľudia, vítam vás ja a máme tu trollov, ako vidíte. A máme tu challenge, takže kto si dá najviac, no nemáme 30 Johnny Bunny, lebo ich nemali. Ale... To dáš dokovi challenge. Hej. Tak ideme, ty ideš prvý či ja? Ten, kto si najviac, takže... Hej, čiže ten, kto si najviac napcha do úst, tak musí povedať Johnny Bunny. Ak nepovie, no tak čo, tak prehral, ne? No, akože keď mi to už bude vypadávať z úst, no tak to... OK, tak idem ja prvý, alebo ty. Ideme naraz, hej? 3, 4... Najprv si musíme dať... Počítajte si to. Že si to máte počítať. Dáš mi ešte kovy. To je teďko kovy. To nemáš kúsať. Kúkajte, aká kocka z toho vznikla. Ty vole. Ty si zabral žížalu. Ty krávo. Čum na to. Čum na to. To čo je? zle. No tak už čo som ja vybrala. To nemáš kúsať. Ja viem. Ty krása. Zabral. Ty už si to ukončil? Ne. To si zabral žížalu. Hej, moja, tu máš, zober si. Ham, daj mi to do úst. Chytaj. Ty si zabral do úst. Ty si zabral kubok do úst. Pozerajte, a teraz výzva. Dám si dosť veľa týchto do huby. Čakaj, to bude výzva. Johnny Bunny, Johnny Bunny. Či toto chce... Ne. Ne, to dám aj ja. Nie, ale ja dám ešte viacej, ja idem celé do huby. OK, tak toto si idem za do huby. Takže toto. Ale kúknite sa na to, keď to dáte do ruky. Ideš? %15 batérie. Fuj, to smrdí do ryti. Takže... Ja. To je tvoja huba. Ale tvoja. Takže... No čo je lepkami? Do piče. Takže celý Johnny Bunny skončil. Fuj, je mi z toho až zle. Dobre, ale ak to pozerám večer, tak sa nečudujte, OK? Natočím ďalší challenge, pozerám sa večer. Tak. S tým sa dobre tlieska, skús. Skús to. Čakaj. Nerozhádzuj to. Zober si to domov. Takže, Johnny Bunny Challenge skončil končil. Po jednom, chalani, po jednom.
lúči sa s vami. Hej, môžeš. Takže lúči sa s vami Pažravý 1 a Pažravý človek 2. Takže